existoval taký pojem, že Nácio Hungarika, to bol vlastne politický uhorský národ, do ktorého patrila tak maďarská, ako aj uhorská, alebo aj chorvátska šlachta. Čiže to nemal etnický charakter, tento pojem, ale mal vysostne stavovský. A takmer všetci príslušníci aj šlachty slovenského pôvodu sa hlásili do rámca Nácio Hungarika. A nebudem spomínať panovníkov, ktorí boli vždy teda, museli byť aj vojvodcami, relatívne dobrými, ale keď si spomeniem to klasické obdobie, povedzme teda už stálych armád, tak tam nájdeme zo pár vojvodcov a aj významných vojenských predstaviteľov, ktorí boli slovenského pôvodu. Za všetkých by som uviedol, povedzme, maršala, poľného maršala Andreja Hadika, ktorý pochádzal zo starého turčianského šlachtického rodu a ktorý sa stal dokonca prezidentom Dvorskej vojnovej rady, čiže z dnešného pohľadu ministrom vojny. Bol to nadlho jediný vôbec reprezentant nielen Uhorska, ale aj Slovenska ako takého, alebo slovenských dejín na tomto poste, pretože okrem neho túto funkciu zastávalo len veľmi málo ľudí z nášho regiónu. Kto mi bol taký sympatický? No tak viete, ono to je samozrejme ťažko na to odpovedať, ale ja odpoviem tak trošku aj, nie že šalamúnsky, ale tak vo všeobecnosti, že najsympatickejší mi boli tí neznámi vojaci. Pretože tí vlastne vybojovali vojny, tí vyhrávali, ale aj prehrávali vojny. A Slováci tým, že nemali nejakú veľkú šlachtu alebo ľudí, ktorí by boli pri moci, no tak tí tvorili väčšinou tú neznámú, bezmennú masu tých vojakov, ktorá nasadzovala svoje životy. A spomedzi nich, ale by som spomenul predsa len aspoň jedného, a to bol tzv. Legendárny husár Ladislav Škultety Gabriš, ktorý slúžil vyše 80 rokov v sedle, 82 rokov bol v sedle a zomrel ako 93 ročný. Do armády sa dostal vo veku necelých 12 rokov, keďže bol otec, teda matka mu zomrela, stal sa sirotou, jeho otec prišiel po neho, zobral ho do pluku husárskeho, kde potom chvíľu slúžili aj spolu. Na tento jeho osud je skutočne nesmierne zaujímavý. Zmapoval som ho v knihe Legendárny husár Ladislav Škultety Gabriš, ktorá vyšla v roku 2021. Bol odmenený, získal dve najvyššie vyznamenania, ktoré boli pre mužstvo možné a dokonca bol aj na prijatí u samotného cisára Františka, ktorý vtedy, keď mal vyše 70 rokov, slúžil pluk práve husársky, v ktorom on bol príslušníkom, vtedy bol zástavníkom tohto pluku dokonca, tak mal tam tzv. Palácovú službu. Tie jednotlivé pluky sa tam striedali v tej palácovej službe, no a on bol v podstate neprehliadnutelný, to znamená, že aj ten cisár si ho všimol a nechal sa informovať, že kto to je, a tak si ho predvolal k sebe na audienciu. No a tam dokonca, keď sa oboznámil s jeho životným osudom, v akých vojnách všetkých bojoval a tak ďalej, tak mu povedal, že ho popenzionuje a chce ho povýšiť do dôstojníckej hodnosti, čo vtedy pre obyčajného poddaného nebolo vlastne ani možné. A vtedy mu práve Ladislav Škultety odpovedal, že on by chcel naďalej slúžiť a že by ho prosil cisára, keby ho nechal v tej funkcii a v hodnosti, ktoré je, to znamená, on bol strážmajster alebo teda zástavník toho 8. husárskeho pluku, na čo mu cisár povedal, že dobre, ale žolt bude mať ako dôstojník. No a potom ozaj ešte slúžil takmer vyše 10 rokov, až napokon v roku 1831 zomrel v poľnom lazarete plukovom v nedaleko Aradu, mestečku Svätý Mikuláš.